týmto by som vás všetkých veľmi rada privítala na dnešnom webinári. Moje meno je Daniela Šuhajová. Vítam tu aj s vami a teda vás všetkých aj s mojou kolegynkou Kornéliou Ďurikovou. My dve sme tu za program Koalície škôl za duševné zdravie, Ligy za duševné zdravie. Sme vlastne programom, ktorý školy sprevádza témami duševného zdravia. Dvakrát do roka už teraz vlastne realizujeme aj projekt Deň duševnej odolnosti v spolupráci so spoločnosťou Unika. Tento ročník, tento október vlastne venujeme práve téme odolnosti a vytrvalosti. Vieme, že to, že duševná odolnosť je vlastne schopnosť jednotlivca zvládať stres, ťažkosti a nepríjemné situácie a dokázať sa s nich vlastne aj nejakým spôsobom posilniť. Tá téma je nanajvýš a myslím aktuálna v tejto dobe, veľa sa o nej rozpráva a my sme sa vlastne rozhodli v rámci týchto našich projektov cieliť to nie len na deti, ale aj na učiteľov a priniesť vždy niečo aj vlastne vám, rodičom, alebo teda dospelým podporovateľom našich detí. A v tomto prípade a pre tentokrát by som medzi nami veľmi rada privítala Mateja Tota, olympijského víťaza v chôdzi na 50 kilometrov, dlhoročného reprezentanta Slovenska a vlastne zakladateľa O2 športovej akadémie. Vítajte, Matej, medzi nami. Ďakujem pekne za privítanie. Ja vám hneď v podstate odovzdám slovo a len takto v úvode poviem, že všetci pozorne počúvajme a keď budete mať nejaké otázky, tak neváhajte kľudne písať napríklad do chatu a potom, ako Matej nám vlastne svoj príbeh porozpráva, tak si vieme dať vlastne diskusiu a môžeme sa k vašim otázkam vrátiť a môžete sa Mateja čokoľvek spýtať jeho, alebo teoreticky, ak máte nejaké otázky aj na mňa alebo na Nelu, tak sme tu pre vás a neváhajte nám nejaké otázky pokladať, akékoľvek vás napadnú. A teraz Matej, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem teda ešte raz za slovo a teším sa, že je takáto hojná účasť. Verím, že niekoho z vás ten môj príbeh inšpiruje alebo vám pomôže možno v nejakej ťažšej situácii, aby ste mali takúto inšpiráciu a motiváciu. A verím, že veľa z vás prispieje aj trošku k takej duševnej pohode, lebo dám taký spoiler, že nakoniec všetko dobre dopadne. A teda začali by sme od začiatku. Ja si dovolím teda zdieľať takto obrazovku a moju prezentáciu, kde vlastne, aby ste mali možno krajší vizuálny zážitok, ako sa pozerať na mňa. A aj keď väčšina tých fotiek je teda so mnou, ale vždy v nejakej peknej situácii. Takže dovolte, aby som sa teda ešte aj ja takto predstavil. Som Matej Tot, už bývalý športovec, ale medzi tie moje najväčšie úspechy, teda okrem olympijského víťazstva, patrí aj titul majstra sveta a dvojnásobný vicemajster Európy. A toto sú také tie najväčšie športové úspechy, ale určite čím sa chcem pochváliť a čo je možno ešte cennejší úspech, že som otcom 2 krásnych dcér, mám krásnu rodinku, takže môžem povedať o sebe, že som šťastný človek. A aj keď to nebolo vždy také a boli aj obdobia, ktoré neboli úplne ideálne, ktorým sa určite tiež dostaneme, tak naozaj by som to chcel vnímať ako taký ten pozitívny príbeh, pozitívny príklad nejakej peknej, dlhej cesty. Takže by sme začali naozaj, že na začiatku, a to sú moje športové začiatky a detstvo. Táto fotka je teda z môjho prvého titulu, alebo z obdobia, keď som v roku 1996 ako 13-ročný získal prvý titul majstra Slovenska v žiackej kategórii. Ale tie začiatky športové začali ešte predtým. Nebolo to síce nejaké organizované, ale ja už ako dieťa, čo si pamätám naozaj od toho ranného detstva v škôlke, som vedel, že šport ma baví, že ma naplňa a že mi prináša radosť, pozitívne emócie. Bol to naozaj taký ten prirodzený šport, nebolo to, hovorím, nejaké tréningové skupiny, krúžky, proste športovali sme vonku. Bol som ešte tá šťastná generácia, ktorá prišla zo školy, taška išla do kúta a bežalo sa von, kde sme mohli poskladať futbalové družstvo, hokejbalové družstvo, bicyklovať, skákať, behať, loziť. Naozaj všetky tie krásne športové začiatky. A vyrastal som na Klokočine v Nitre, veľké sídlisko,
kde 7-poschodový panelák, bol v podstate minimálne 2 družstva v hokejbale alebo vo futbale, takže naozaj ten šport patril k takému bežnému dňu a pre nás bol najväčší trest, keď sme či už kvôli počasiu alebo kvôli nejakému trestu nemohli ísť von a nemohli sme šantiť. A ešte aj keď sme boli doma, tak ja som vyrastal s bratom, ktorí sme boli takmer rovesníci. Môj brat Michal je o rok starší, takže už keď nebolo čo, tak v izbe sme hrali aj futbal, aj hokejbal, aj basketbal, aj box, aj všetko možné, takže naozaj ten šport patril k nášmu bežnému detstvu. Až tak, že keď som mal tých 9-10 rokov, tak som si začal uvedomovať, že ten šport ma tak baví, že by som možno sa mu chcel venovať aj trošku viac a serióznejšie a mať možno nejakého trénera, chodiť na preteky. No a vtedy už vlastne začínali také tie myšlienky, že akému športu sa venovať, keďže naozaj v tom veku už si treba vyberať niečo konkrétne, špecializovať sa. Ja som vždy túžil byť potom hokejový brankár, keďže keď sme hrávali ten hokejbal, tak väčšinou som bol v bráne a naozaj ma to bavilo, ale predsa už v tom veku 9-10 rokov bolo trošku neskoro začínať. No a ako druhá voľba to bola atletika. Atletika tým, že je možno taká všeobecná, že to ešte nemusí byť až tak úplne zrejme, že čo budete robiť, či budete šprinter, prekážkar, bežec na dlhé trate, vrhač alebo teda aj chodec, tak to sa mi celkom na tom páčilo. Navyše som chodil do základnej školy Nábrežie mládeže v Nitre, kde sme mali 300 metrov od školy štadión a navyše tam boli atletické triedy. Takže to bolo asi také rozhodujúce, prečo som sa rozhodol, že z tých športov všetkých možných si vyberiem práve atletiku a začal som sa aj teda venovať takej už špecializovanej úrovni. V rámci tej triedy toho 2. stupňa na základnej škole sme mali každý deň tréning, nejaké 2-hodinovku, kde sme samozrejme skúšali všetky možné disciplíny. Mne vždy išli najlepšie tie vytrvalostné a preto keď sme si skúsili tú chôdzu, pre mňa úplne neznámu, o ktorej som veľa nevedel, a nevedel som ani techniku, naozaj to boli také len, že vysvetlenie, že toto máte robiť, takto to prejdite, tak som skončil nejaký 3. v triede vtedy na tých testoch a to znamenalo, že som začal chodiť na také skupinové, alebo teda preteky družstiev, v rámci ktorých jedna z tých disciplín, ktoré som absolvoval, aj chôdza. No a keďže chôdza je špecifická, chce to nejaké vysvetlenie pravidiel, techniky, správnej techniky, tak náš tréner atletiky nás odporúčil trénerovi Petrovi Mečiarovi, ktorý už vtedy bol úspešný tréner, mal skvelých zverencov, reprezentantov, majstrov Slovenska, takže pre nás to bol taký ten wow efekt, lebo dovtedy sme tú atletiku robili na úrovni nejakého kraja, v kategórii mladších žiakov, keď sme išli na majstrovstvá kraja, to už boli pre nás vrcholná súťaž a zrazu sme sa dostali, alebo bolo nám ponúknuté dostať sa do skupiny k trénerovi, kde už sú majstri Slovenska, kde sú reprezentanti a tým pádom naozaj tam prišiel taký ten wow efekt. Navyše Peter Mečiar bol fantastický a doteraz je fantastický motivátor, v takom dobrom slova zmysle fanatik, ktorý nás, tedy 12-13 ročných chalanov, pobláznil a ukázal nám, že aj tá chôdza je zaujímavá, aj keď keby si dáme prieskum, tak asi málo ktorý 13-ročný alebo 12-ročný chlapec by chcel byť chodec, ale naozaj práve tá jeho osoba bola v tomto dôležitá, že nás tak v dobrom slova zmysle sfanatizoval a ja už ako 13-ročný som o inom nesníval, len že budem veľký chodec, že sa dostanem do Dukly Banská Bystrica. Už som videl tie vzory ako Palo Blažek a Jozef Pribylinec a podobne. Takže to bol taký ten prvý impuls, ale tie začiatky vôbec neboli nejaké jednoduché. Ja som nebol nejaký veľký talent. Keď som spomínal tie testy, tak už som povedal, že som bol 3. v triede, ale ďaleko za tým najlepším a ten bol braný ako veľký talent. To bol naozaj športovec, chodec, ktorý bez nejakého veľkého tréningu zašiel fantastické časy, porovnateľné už s medzinárodnou konkurenciou. A ja som bol za týmto môjim spolužiakom na tých 2 kilometroch 2 minúty. To znamená, on už bol v cieli 2-kilometrovej trate, 5 kolečiek a mne ešte chýbalo 1 celé kolečko do cieľa, aby som prišiel aj ja. Takže ten rozdiel bol veľký a tam som vedel, že alebo nebol som si istý, či vôbec budem mať na to, aby som sa dostal. Bol som motivovaný, ale nevedel som, či na to budem mať. Potom sme išli na prázdniny po týchto pár mesiacoch tréningu, možno, že to boli týždne tréningu, ja už to presne ani nepamätám, ale išli sme na letné prázdniny a lúčili sme sa s trénerom s tým, že chalani, idete na prázdniny, budete u starých rodičov, pôjdete na dovolenky, ale nás už v polke augusta čakajú preteky. Stretneme sa teda začiatkom augusta, ale aby sme nezačínali úplne od nuly, tak tu máte nejaký tréningový plán, nejaké inštrukcie, ako máte sa pripravovať individuálne, v podstate každý sám. Tak ja som si to zobral za svoje a keď sme sa vrátili z tých prázdnin, tak ja som doniesol svoj prvý tréningový denník, dal som to trénerovi a tam bolo presne napísané, čo som robil, ako som plnil tie jeho požiadavky, plány a inštrukcie.
ako som si písal tam presné časy, priemery, ako som si meral tepy a pocity tam písal, takže vtedy vlastne aj ten môj tréner, ktorý ma skôr bral ako takého sparinga tomu môjho spolužiakovi, aj on si uvedomil, že aha, tak tento chalan možno nie je nejaký veľký talent, možno nie je nejaký predurčený a nemá na čele napísané, že bude nejaký úspešný, ale vďaka tejto cieľavedomosti, zodpovednosti a takému naozaj veľmi zodpovednému prístupu možno raz bude dobrý a v tom vytrvalostnom športe to platí obzvlášť. Tam ten prvoplánový talent možno nie je tak dôležitý ako tá pracovitosť a kopec roboty. No a vlastne sa to ukázalo už na tých augustových pretekoch, keď som za tým kamošom už nebol 2 minúty, ale už len minútu. No a následne v septembri, o ďalší mesiac, už to nebola ani minúta, ale už len 4 sekundy. No a na ďalší rok vlastne tam už je táto fotka, kedy sa mi podarilo vyhrať majstrovstvá Slovenska. Ten môj kamoš potom prešiel na behy, takže už sme sa nevedeli porovnávať, ale každopádne on tú kariéru potom v rámci nejakého dorasteneckého veku ukončil a ja som pokračoval ďalej a podarilo sa teda dosiahnuť krásne úspechy. A ten najcennejší, to je práve táto zlatá olympijská medaila. Ale tá cesta naozaj od toho 13-ročného chlapca po túto zlatú olympijskú medailu, keď som mal 33 rokov, tak bola veľmi náročná. Bolo to teda 20 rokov tréningu. Za tých 20 rokov som nachodil 93 000 kilometrov. To viem úplne presne na kilometr, keďže ten prvý denník bol síce prvý, ale potom prišli ďalší a každý rok vlastne som si presne počítal, koľko kilometrov som našlapal. Keď som to tak spočítal, tak to bolo 80 mesiacov mimo domu. Z tých 20 rokov naozaj väčšia alebo viac ako tretina času na sústredeniach v zahraničí, na pretekoch. Takže veľké odlúčenie aj od rodiny a nie vždy to bolo jednoduché. Samozrejme tam bolo aj množstvo rozhodnutí a križovatiek a ešte také jedno číselko, síce to je len odhadové, ale vyše 200 zodraných tenisiek za tých 20 rokov. No a tie rozhodnutia samozrejme prichádzali aj pri zmene trénerov, aj pri zmene klubu a hlavne pri zmene miesta. Keď som vyrastal v Nitre, 20 rokov som tam žil, študoval som na Univerzite Konštantína Filozofa, žurnalistiku a vtedy prišlo vlastne tá križovatka, že či ísť do Dukly Banská Bystrica, kde som dostal ponuku, stať sa profesionálnym vojakom, ísť na základnú vojenskú službu, alebo teda dokončiť tú vysokú školu v Nitre a až potom to riešiť. No a vtedy som sa vlastne rozhodol, že není na čo čakať. Vtedy vlastne bola za dverami olympiáda, to bolo rok pred olympiádou v Atenách a ja som sa rozhodol teda, že spravím ten veľký krok, opustím rodnú Nitru a presťahujem sa do Banskej Bystrice aj napriek tomu, že som tu nemal žiadnu nejakú rodinu, dokonca aj moja terajšia manželka vtedy študovala v Nitre, takže naozaj to nebolo jednoduché rozhodnutie, ale ukázalo sa ako podstatné a nakoniec teda to dospelo k tomu, že som sa stal tým profesionálnym športovcom, vojakom a už ako 21-ročný sa mi podarilo dostať aj na olympiádu. A tieto všetky kvázi čísla, ktoré vyzerajú na prvý pohľad hrozivo, naozaj nie je to jednoduché všetko toto otrénovať a nachodiť, tak pre mňa to nebola nejaká veľká obeta. Samozrejme, už som spomínal, že vnímal som ako obetu ísť na sústredenie 3-4 týždne niekde na druhú stranu planéty, ale naozaj tam bola tá láska k tomu športu. Robil som to, čo ma baví, naplňalo ma to a prinášalo mi to naozaj radosť. A nakoniec teda to neprinášalo radosť len mne, nielen mojim blízkym, ale de facto celému Slovensku, keď sa podarili tie najkrajšie a najväčšie úspechy. Takže tá cesta na vrchol bola dlhá, ale bola krásna. Naozaj tých 20 rokov vnímam, že som robil to, čo ma baví a že to prinášalo veľa pekných zážitkov a veľa pozitívnych emócií. Následne vlastne po zisku zlatej olympijskej medaile som zaznamenal tú obrovskú nárast popularity. Ľudia ma všade spoznávali, fotili sa, vítali ma na námestí v Banskej Bystrici, ale aj rôzni politici, vysoko postavení. Samozrejme aj firmy mali záujem o nejaké reklamy, takže videl som, že prinieslo to niečo takéto veľké, alebo že je to veľké a chcel som využiť tú popularitu aj na niečo iné, ako len na nejakú radosť alebo na nejaký svoj osoch. A vtedy som sa vlastne aj so svojím tímom, či už s mojim bratom, s manažérom, začali zamýšľať, že poďme nejak využiť tú popularitu na niečo vznešenejšie, krajšie, niečo dlhotrvajúce, lebo každá radosť, každá sláva trvá zo pár dní, možno takáto veľká zo pár týždňov, mesiacov, ale postupne upadá a bolo škoda vlastne nevyužiť to. A preto sme sa rozhodli, že založíme športovú akadémiu Mateja Tóta, kde sa budeme snažiť pritiahnuť deti k športu. Lebo už vtedy sme videli, že toho pohybu je stále menej a menej, že deti majú kopec iných možností, ako tráviť voľný čas a že vlastne ten pohyb im chýba. Nielen z toho,
že chceme vychovať budúceho olympijského víťaza. Tam možno taká malá myšlienka bola, ale oveľa dôležitejšie bolo, aby tie deti boli zdravšie, aby sa naozaj hýbali, aby boli fyzicky pripravené na bežné životné situácie. To nie je len naozaj o tom vrcholovom športe. Ten pohyb, pohybová aktivita, to prináša aj zdravotné benefity, samozrejme aj rozvoj osobnosti. Tie decká, keď trénujú spolu, sú v tíme, zase im to prináša veľa, veľa pozitív a nehovoriac o tom, že keď sa hýbu, keď dokážu vyventilovať tú svoju energiu, keď vyvolajú si tú pozitívnu emóciu, tie endorfíny, tak to veľmi pomáha aj ich duševnej pohode. Takže preto sme si povedali, že poďme, zamerajme sa na tie decká, ktorých ešte vieme ovplyvniť. To sú tie mladšie deti, prvý stupeň základnej školy, aby sme ich motivovali k športu a vytvorili im pozitívny vzťah k športu a k pohybu ako takému. No a vlastne to sa podarilo, už tesne po olympiáde boli tie myšlienky, začali sa realizovať tie myšlienky a nakoniec teda už od roku 2017 sme to rozbehli v plnom prúde. Samozrejme tie prípravy boli náročné, nevedeli sme aj, ako budú reagovať ľudia, ale nakoniec teda akadémia sa skvele rozbehla. Dnes trošku predbehnem ten sled udalosti, ale dnes už sme teda 9 rokov na scéne. Za tých 9 rokov takmer 30 000 detí športovalo v našej akadémii a vyškolili sme vyše 1000 učiteľov, ktorí vlastne túto akadémiu učia priamo na škole, alebo trénujú ju priamo na školách, stali sa našimi trénermi a tým pádom sme obohatili aj tie ich znalosti. A naozaj to vnímam ako možno väčší úspech ako samotnú zlatú medailu, že sa nám takéto niečo podarilo. Takže to boli tie krásne myšlienky, ale potom prišiel veľmi rýchly pád na dno. Naozaj toto, čo som vám rozprával, to trvalo 20 rokov, od toho 13-ročného chlapca, takže na ten úspech, na tú popularitu, na to sa dá pripraviť, lebo u mňa to bolo naozaj taký ten kontinuálny proces, každý rok som bol o niečo lepší, prišli lepšie úspechy, prišla väčšia popularita, ale ten pád na dno prišiel v podstate z minúty na minútu. Jeden jediný mail, ktorý prišiel, mi zrazu zmenil a otočil všetky hodnoty, ktoré som dovtedy mal. A naozaj to vnímam ako jedno z najčernejších období svojej kariéry, a nie kariéry, ale života de facto. A na začiatku to bolo najhoršie v tom, že sme nevedeli, ako sa brániť. Lebo to obvinenie nebolo, že teraz robili sme vám testy a našli sme vám nejakú zakázanú látku. Tam už veľmi ťažko obhájiť. Môže sa stať, že niekto to zobral nejak neúmyselne alebo dokonca nejakým podstrčením, sabotážou. Ale tam je to zrejme, proste máte niečo v krvi alebo v moči, takže je to tam. Ale ja som bol obvinený na základe nejakej štatistiky, na základe biologického pasu. Ten biologický pas, veľmi rýchlo vysvetlím, je v podstate sledovanie bežných krvných hodnôt, ako je hemoglobín, hematokrit, červené krvinky. A vlastne dlhodobo vám berú takéto bežné hodnoty a za tie niekoľkých rokov, za vyše, u mňa to bolo 23, myslím, odberov, vám spravia nejaké vaše hranice, kedy je vaše telo podľa ich matematického modelu prirodzené, v ktorom rozsahu by mali byť tie hodnoty. No a mne sa stalo, že jedna tá hodnota, paradoxne vlastne pred olympiádou, keď som bol zranený, keď som bol liečený, tak mi podskočila pod tú jednu hranicu. A vlastne na základe ich nejakých štatistík si mysleli, že na 99% to bolo spôsobené dopingom. To číslo sa možno zdá na prvý pohľad vysoké, 99%, ale keď si zoberieme tie tisíce športovcov a každý z tých má byť obvinený neprávom, tak je to naozaj dosť slabý predpoklad na to, aby to bolo dostatočné na to, aby vás potrestali na 4 roky, možno na 8 rokov a zničili vám de facto nielen kariéru, ale aj život. A v mojom prípade sa jednalo aj o zlatú olympijskú medailu, keďže ten spomínaný odber bol niekedy v máji 2016, takže ak by ma uznali vinným, tak by mi zobrali aj zlatú olympijskú medailu. Takže naozaj pre mňa to bol veľmi ťažký boj. Veľmi mi pomohlo, keď som si začal hľadať také tie paralely medzi tým, že dobre, tak teraz nemôžem ísť na majstrovstvá sveta. V roku 2017 som mal obhajovať titul majstra sveta v Londýne, ale zoberiem to tak, že tá obhajoba bude môj boj a tak, ako som sa chystal na preteky, tak sa budem chystať na ten boj a absolvujem všetky tie možné vyšetrenia, všetky možné testy a dokážem tú svoju nevinu. Tým, že moja kariéra už de facto sa blížila ku koncu, tak ja som bol vtedy presvedčený, že so športom končím, že už nedokážem dôverovať tomu systému, keď
ja vás môžem presviečať, môžem vám hovoriť, že určite som nič nezobral, ale ja vnútorne viem, že som nič zle neurobil, takže naozaj, keď ste o sebe na 100% presvedčení a takto vás obvinia, tak stratíte dôveru v ten systém antidopingový, ktorý som vždy podporoval. Takže z tohto pohľadu to naozaj bolo obdobie veľmi čierne a hovoril som si, že nie, že ja už športovať nebudem, len sa sústrediť na to, aby som očistil svoje meno. Ale naozaj tie myšlienky boli čierne aj v tom, že nielen čo sa stane s mojou kariérou, ale čo na to povedia aj ľudia, okolie. Vtedy naše deti boli v takom zraniteľnom veku, niekde na prelome 1., 2. stupňa základnej školy a čo na nich, že ich budú pomaly oplúvať, že budú musieť chodiť po kanáloch. Proste naozaj som to vnímal tedy veľmi citlivo a nie úplne s nejakým optimizmom. A ďalej v tom čase už vlastne sa rozbiehala akadémia. Naozaj to bolo v období, kedy sme začínali, kedy už boli prvé tréningové skupiny, prvé deti športovali, tak tiež bola otázka, prežije to tá akadémia, keď v podstate jej zakladateľ, kde sme chceli využiť to meno na získanie tej popularity, zrazu je obvinený z niečoho a môže to dokonca očierniť tú akadémiu a celý ten projekt môže ísť preč. Pritom už sme do toho investovali nemálo aj peňazí, aj času a naozaj, ale hlavne išlo projekt, ktorému som veril a bolo by škoda, aby neprežil. Takže naozaj to obdobie bolo veľmi náročné. Našťastie teda netrvalo nejak dlho. Ja som to tak nazval, že povstanie z popola a pre mňa tá prvá taká najdôležitejšia reakcia bola, keď sa ten prípad dostal na verejnosť. On mal zostať tajný. Tam je zabezpečená taká tá prezumcia neviny toho športovca, že až keď sa ten prípad dokončí, tak potom sa to zverejňuje, ak to dopadne teda zle, že ten športovec je potrestaný. Ale samozrejme Slovensko je jedna veľká dedina, kde sa všetci všetko rýchlo dozvedia, takže tak sa to dozvedeli aj médiá a bol tlak, aby sme sa vyjadrili, alebo ja by som sa vyjadril, že prečo nejdem na majstrovstvá sveta, čo je vo veci. No a už začali také šumy, že je pravda, že ste obvinení z dopingu a podobne. Takže vtedy sme sa rozhodli, že pôjdeme s tým von. Nemohli sme ísť teda do nejakých detailov, keďže to bol naozaj ešte vo fáze, že ani my sme toho veľa nevedeli. Ale veľmi strohá tlačová správa, z ktorej potom vlastne vznikli rôzne články, rôzne aj dohady, niektoré bulvárne plátky to zobrali tak, že si pomaly vymýšľali ešte aj môj biologický pás, presné čísla, ktoré boli úplne vymyslené. Dokonca vtedy napísali, že som mal príliš vysoké hodnoty hemoglobínu, kdežto u mňa to bolo úplne naopak. Takže naozaj tá prvá reakcia verejnosti bola pre mňa tým prvým víťazstvom. Keď som čakal, že vieme, ako to je na Slovensku. Keď sa vám darí, nosia vás na pleciach, keď sa vám nedarí, ešte si aj kopnú a oplujú. Však všetci sme hokejoví odborníci, ak to poznáme. Ale u mňa sa to nestalo. Naozaj som až veľkým údivom a prekvapením sledoval tie reakcie a ľudia hneď proste reagovali tak, že to nemôže byť pravda, že ja by som také niečo nemohol spraviť a nepodvádzal by som. A tá nejaká lojálnosť alebo dôvera, to bolo niečo neskutočné, lebo naozaj ani ja som ešte vtedy v tom čase nevedel, že presne čo je vo veci, ako sa budem obhajovať, ale proste tí ľudia mi verili. Takže naozaj tá reakcia verejnosti bola pre mňa tým prvým víťazstvom a takým povzbudením a povedal som si, OK, tak naozaj nejdem do toho Londýna na mesta sveta, ale idem bojovať teda nielen za seba, ale za všetkých, aby sme tú medailu ubránili, aby som všetkým dokázal, že naozaj som ten športovec, ktorý by nikdy nepodvádzal. Samozrejme, veľmi dôležité už potom z toho praktického boli pozitívne vedecké správy. My sme oslovili právnikov, oslovili sme vedcov z celého sveta, mali sme odborníkov zo Spojených štátov amerických, zo Španielska, Francúzska, z Rakúska, z Čiech, aj zo Slovenska. Naozaj veľká škála tých vedcov, ktorí si povedali, že áno, že pozrú sa na to. No a všetkým to vychádzalo tak, že naozaj tie moje argumenty, ktoré som ja hovoril, že som bol zranený, že som netrénoval, bol som ožarovaný, silné lieky protizápalové som bral na zapálenú šlachu. Takisto tam bolo taký aspekt, že prišla tá kontrola večer. Keby príde ráno, tie rozdiely hemoglobíne sú tak veľké, že keby príde ráno, tak už ani v ten deň, aj napriek všetkým týmto okolnostiam by som tú vzorku nemal pod tou hranicou. Takže všetky tieto argumenty my sme vyskladali a tí veci potom samostatne každý individuálne toto vlastne posudzoval a všetky tie správy prichádzali také, že áno, tá pravdepodobnosť, lebo stále sa bavíme o pravdepodobnosti, ani ja som to nevedel dokázať na 100%, že som nevinný, ale naozaj v škále nejaké pravdepodobnosti vyšlo teda, že tie moje argumenty sú silnejšie. Tak rozhodla vlastne aj disciplinárka Slovenského atletického zväzu, ktorá ma posudzovala. Samozrejme aj to rozhodnutie nebolo len také
že si ho vycúcali z prsta, alebo že sa mi pozreli do očí, áno, veríme ti, tak si nevinný, ale aj oni si dali ďalšie vedecké práce, ďalších odborníkov oslovili, ktorí posudzovali tie naše argumenty, aj argumenty tých vedcov. To bolo 250 strán, 25 príloh, taký štos doteraz mám doma. Takže to rozhodnutie disciplinárky bolo prvé. Ten prípad ešte neskončil, lebo potom to ešte muselo posúdiť tá inštitúcia, ktorá ma obvinila, to je Athletics Integrity Unit, nejaká jednotka integrity, ktorá práve posudzuje tieto aj dopingové prípady v svetovej atletike. No a vlastne oni potom tiež museli uznať, že tie naše argumenty sú silnejšie ako ich nejaké štatistiky a dohady a matematické modely. Po tomto všetkom vlastne prišla opäť chuť do tréningu a ja som už spomínal, že už som si nevedel predstaviť, že budem ešte športovať. Aj vtedy, keď sme čakali na tie rozhodnutia, som si povedal, no už nemám čo robiť, všetky vedecké výskumy, všetky prevetrali ma z hora, z dola. Naozaj vtedy som bol aj spokojný, že však som asi zdravý, keď mám takéto testy za sebou. Tak som si povedal, že tak začnem trénovať. Neviem, či budem ešte niekedy pretekať, ale proste nebudem sedieť doma a hry si nechty, ale že začnem trénovať. Postupne teda tá chuť sa vracala. No a vlastne tá najväčšia motivácia pre mňa bola práve tá opora ľudí. Keď som si povedal, že tí ľudia ma podržali v tom najťažšom, tak ja im chcem ešte nejakú tú radosť doniesť a možno aj keď rozprávam tento príbeh, aby to nezostalo len, že bol som na vrchole, spadol som dole, ale aby tam bol ešte zase tá simida hore, že priniesť nejaký úspech a byť takým tým vzorom pre ľudí, že každá prekážka sa dá prekonať a ešte sa dá vrátiť aj na tú pozitívnu vlnu. A vlastne tá zlatá bodka prišla potom na majstrovstvách Európy v Berlíne. Zlatá bodka v úvodzovkách preto, lebo bola strieborná, takže trošku rušenie, ale tak pokračujeme. Takže tá zlatá bodka bola nakoniec strieborná a pre mňa naozaj mala hodnotu zlata, lebo po tomto všetkom v podstate ten prípad skončil 21. decembra, to bol náš taký nádherný vianočný darček, najkrajší, aký sme kedy dostali. A majstrovstvá Európy boli v auguste, takže naozaj asi 8 mesiacov po tomto prípade sa mi podarilo byť druhý na majstrovstvá Európy a vtedy vlastne ten prípad pre mňa skončil a naozaj prišla tá zlato-strieborná bodka. Kládol som si častokrát otázku, čím som si zaslúžil tú podporu a dôveru ľudí. Neviem, nemám na to možno úplne jasnú odpoveď, ale naozaj vychádza mi len z toho, že ľudia naozaj verili mne ako všetkým tým hodnotám, ktoré som žil. Či už je to podeliť sa o ten úspech, možno dobrosrdečnosť, pokora a proste naozaj taká tá autentickosť toho vystupovania a všetkých tých pocitov, ktoré som s nimi zdieľal. A tak ako som sa ja podelil o tú radosť, tak mi to aj vrátili potom, keď som ja potreboval podporu. A v tomto mi to naozaj potvrdilo a dalo mi do života strašne veľa tá dôvera, že som pochopil, že tie hodnoty, ktoré som predtým žil a ktorými som sa aj prezentoval a ktoré boli autentické, tak sú správne. Ono v dnešnej dobe je veľmi ťažko povedať, že čo je dobré, čo je zlé. Na každú pravdu, na každé niečo pozitívne je vždy aj iný názor, ale ja som si týmto prípadom potvrdil, že tak ako žijem, to čo robím, tak to robím asi dobre, keď ľudia mi takto dôverujú a takto ma podržia nielen v tých dobrých časoch, ale aj v zlých. No a teda na záver tohto môjho monológu, tak by som možno rád zosumarizoval to, čo spája nielen športovcov, alebo že z toho by si mohli zobrať príklad nejakí športovci, že ako byť úspešný, aj keď ja tvrdím, že žiadny recept nie je a aj keby ja robím to isté, čo som robil, tak asi by to nikdy nemuselo vypáliť takto, ale aj bežní ľudia, vy ako rodičia, ale aj učitelia, aj decká, naozaj ten príbeh, keď takto to zosumarizujeme, tak sami asi pochopíte, že to, čo bolo dôležité pre mňa, je dôležité aj v tom bežnom živote. Určite veľmi dôležité, čím to vlastne u mňa začalo, je cieľavedomosť. Mať ten svoj cieľ, za ktorým si idem, či už aj v tej športovej kariére, ale potom aj v tom ťažkom období. Samozrejme tie ciele, ja vždy hovorím, nie je dobre si dávať jeden veľmi ďaleký cieľ, veľmi vysoký cieľ. Ja keby ako 13-ročný si dám cieľ, že chcem byť olympijský víťaz, tak podľa mňa v 21 rokoch, keď som skončil 32. na svojej prvej olympiáde, tak by som to zabalil, lebo by som zistil, že na to nemám. Ale naozaj čiastkové ciele, postupné, ktoré viete možno reálne dosiahnuť,
tak ako u mňa bolo, keď som začínal s chôdzou, že na ďalší rok by som chcel byť majster Slovenska. Ono, keď sa to podarilo, dnes, keď si poviem, že majster Slovenska medzi staršími žiakmi, tak v porovnaní s tými veľkými medailami je to nič. Ale vtedy to bolo pre mňa obrovská motivácia, že som splnil ten cieľ a mohol som si vlastne ďalej nastaviť ďalší cieľ. Veľmi dôležitá vytrvalosť, nielen v tom zmysle, že 50 km je najdlhšia atletická disciplína, alebo bola v tom čase, ale vytrvalosť aj v tom, že žiadny úspech sa neurodí za rok ani za dva. Mne to trvalo, ako som spomínal, už 20 rokov a tak je to aj v bežnom živote. To je zase to, čo platí nielen v športe, ale v každej oblasti života. Aj keď chce byť človek dobrý lekár, právnik, učiteľ, podnikateľ, asi nikdy sa to nezrodí za rok ani za dva. Chce to veľa výdrže a vytrvalosti, aby ste dosiahli ten cieľ, ktorý je pred vami. Určite veľmi dôležité tiež tým, čím som aj začínal, že vybrať si to, čo nás naplňa a baví. To rozprávam aj deťom, keď som na rôznych besedách. Vyberte si to, čo vám naozaj prináša radosť. Lebo keď vám to vyberú rodičia, alebo keď to bude len preto, že to chce tréner, tak je len otázka času, kedy príde nejaká prekážka, ktorú nebudete schopní prekonať, lebo to, čo robíte, vám za to nestojí. Takže vždy je veľmi dôležité mať niečo, to, čo robíte, mať k tomu dobrý vzťah, pozitívny vzťah. Jasné, že nie každá práca sa dá považovať za to, že robím to s takou radosťou a nadšením, ale v každej tej práci sa dá nájsť nejaký ten bod, kedy si poviem, že za toto mi to stojí a toto mám na tom rád a preto toto robím. Takisto je veľmi dôležitá aj motivácia a úspech. To súvisí aj s tým prvým bodom, s tou cieľavedomosťou. Keď naozaj dosiahnete ten cieľ, tak je to nejaký úspech a je to zase ďalšia motivácia do ďalšej roboty. Každý z nás potrebuje niekedy kopnúť niečím, potrebujú tú pozitívnu spätnú väzbu, potrebuje úspech a takisto to aj detská v škole asi poznajú, že keď budú mať stále len zlé známky, tak je to skôr pre nich demotivujúce. Ale samozrejme aj neúspech niekedy môže byť motivujúci, keď není v tej prevažnej miere. Aj mňa ten neúspech nakopol, alebo neúspech, to zlé obdobie dokáže byť motivujúce, ale určite oveľa pozitívnejšie je práve tá motivácia cez úspech. Veľmi dôležité je sa vedieť rozhodnúť v správnych momentoch, lebo tak ako som spomínal, tých križovatiek bolo veľa. Ja som spomínal tú jednu, keď som prešiel do Dukly, keď som sa presťahoval, ale tých križovatiek naozaj v tom živote, v tej kariére je toľko, že nemôžeme čakať, že sa nás rozhodnú druhý. Niekedy sa možno aj popálime, nie vždy každé to rozhodnutie je správne, ale zobrať za seba tú zodpovednosť a povedať si, že áno, takto to cítim, alebo takto mi to vychádza logicky, argumentačne, to už každý ako to vníma a záleží aj na tom, o čom sa bavíme, tak vedieť sa v správnom čase rozhodnúť je určite tiež veľmi dôležité. Tímová práca, aj napriek tomu, že ja som individuálny športovec a na tých pretekoch, na tej trati som väčšinou teda sám, musím to odšlapať ja sám, ale bez tímu, bez podpory, či už tréner, fyzioterapeut, lekár, sparring partneri, naozaj celý ten realizačný tím, ale aj rodina, tí najbližší, ktorí stoja pri mne, tak bez nich by to nešlo. Naozaj je to tímová práca v tréningu, je to tímová práca v regenerácii, úplne vo všetkom a sám by som ani zďaleka nedokázal to, čo som dokázal vďaka tej úžasnej podpore, ktorú som mal. Veľmi dôležité je nepodceňovať detaily. V tej mojej kariére bolo x vecí, ktoré by si možno človek povedať, kašľať na to, ale každý jeden detail bol dôležitý. Keď sa ma niekto pýta, čo je kľúčové na to, aby sa stal olympijským víťazom alebo úspešným športovcom, tak vravím, že nič nie je také, čo by bolo kľúčové. Čo je kľúčové je, aby všetky tie jednotlivé detaily, tie časti do seba tak zapadli, že z toho vyjde ten fantastický výkon. A vy nikdy neviete, ktorý ten detail je dôležitý, ale preto je veľmi dôležité pracovať na každom jednom z nich. Či už je to napríklad v športe stravovanie, životospráva, ale aj technika. My sme s mojím fyzioterapeutom pracovali na možno centimetríku kroku, aby som predĺžil krok, hodiny a hodiny, týždne, mesiace, možno roky na to, aby sa mi to podarilo. A ten 1 centimeter si tiež poviete, že čo to je 1 centimeter, aký detail, ale 50 kilometrov to je vyše 40 000 krokov, nejakých 42 000 krokov to je u mňa pri mojej výške. A keď si zoberiete, že 1 centimetrík je pri tých krokoch možno 400 metrov, to znamená to, že som dokázal predĺžiť krok, som bolo 400 metrov ako keby skôr v cieli, čo pri našom tempe chôdze je nejaká minúta 40 a rozdiel medzi prvým miestom a štvrtým bol 50 sekúnd. Takže naozaj toto je taký jeden z tých detailov, ktorý je veľmi dôležitý, ktorý netreba podceniť. Pre mňa veľmi dôležité, možno nie u každého to platí a vie sa s tým totožniť, ale ja si to neviem predstaviť svoju kariéru
a svoj život celkovo bez pokory. Lebo to, že som sa stal olympijským víťazom, že som v jednom čase bol najlepší na svete v jednej disciplíne, neznamená, že som ani lepší človek, ani nadčlovek. Som ten istý človek, ako som bol predtým, ten istý Maťo Tóth, hlavne manžel, otec. A proste toto je len nejaká jedna oblasť, ktorú som robil s radosťou, ktorá priniesla tento fantastický úspech, ale stále je to len šport, je to len jedna oblasť toho športu a jedna krátka perióda života, naozaj možno 1, 2, možno 4 roky takýchto úspechov a potom je to stále o tom, že ste v prvom rade človek a zostávate rovnakým. Takže pre mňa bolo veľmi dôležité každý jeden úspech sa z neho potešiť, ale aj vnímať tak, že to neznamená, že som teraz lepší človek alebo že som nadradený nad niekoho iného. A veľmi dôležité určite je nevzdávať sa. Tak ako bolo povedané, prišlo veľa neúspechov. Ja som nespomínal takmer žiadne, ale aj za tých 20 rokov, keď to išlo pekne hore, aj tam boli zakolísania. Nebola to jedna lineárna krivka, ktorá išla len hore. Aj tam boli horšie roky, horšie výsledky, sklamania. A potom prišla aj tá veľká prekážka a tiež som to mohol jednoducho vzdať a potom by už neprišli ďalšie tie úspechy a možno ďalšie pekné okamihy, ktoré mi priniesol ten šport a športová kariéra. Takže toľko môj monológ, celkom som sa rozrečnil, toto bola asi najdlhšia prednáška, akú som kedy mal, ale naozaj sa teším, že som vám mohol rozpovedať aj takto dopodrobná a do detailov celý ten svoj príbeh. No a budem veľmi rád, ak to bude ešte zo pár minút aj nejaká tá diskusia, takže teším sa na vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne. Matej, ďakujeme veľmi pekne, ale vy to teraz nevidíte a ja sa s dovolením vám prečítam. Máme tu v čete, nemáme teda otázky zatiaľ, ale máme veľmi pekné 2 vyjadrenia. Matej, v čase, keď ste boli vyšetrovaní dopingovou komisiou, som ako športová psychologička úzko spolupracovala s Duklou Banská Bystrica a musím povedať, že keď som sa športovcov opýtala, či veria tomu, že ste mali naozaj dopovať, povedali mi, že ak existuje jeden najpoctivejší športovec na Slovensku, tak ste to vy. Mali ste ich 100% podporu. Takže ďakujeme, že ste vzorom pre nás všetkých. A druhý. Ďakujem krásne. Žili sme aj my vaše úspechy, aj to krivé obvinenie. Chcem vám len vyjadriť veľký obdiv. Naozaj ste boli a aj ste symbolom veľkej cieľavedomosti a pokory. Ďakujem za krásne chvíle radosti pri vašich skvelých úspechoch a hlavne za to, že ste to nevzdali a dotiahli ten hlavný boj za očistu svojej osoby. Želám vám hlavne veľa zdravia. Ďakujem podobne aj vám. A teraz máme otázku. V tom ťažkom období, ako si pomôcť držať sa svojho cieľa? Pre mňa bola veľmi dôležitá opora. Ja by som to sám asi nezvládol. Človek naozaj, tá ľudská psychika, mentalita je veľmi v tomto náročná a aj napriek tomu, že môžem o sebe povedať, že som odolný, dokázal som otrénovať veľké, ťažké tréningy, tak bez tej opory blízkych a potom už aj toho širokého okolia, tak by som to nedal. Ale pre mňa veľmi dôležité bolo naozaj hlavne doma prežívať a myslieť aj na niečo iné ako na ten prípad, lebo tie myšlienky stále išli k tomu. A ja to stále tvrdím, že doma som mal ten ostrovček normálnosti, tak ako aj pri tých najväčších úspechoch, keď naozaj som už niekedy išiel domov trošku s tým hore nosom, tak doma ma vždy čakala manželka, deti a ja som pochopil, že tu nie som olympijský víťaz, tu som prvom rade ten manžel a otec, tak takisto to bolo aj v týchto ťažkých chvíľach. Aj pre nich to bolo náročné, aj keď možno dcery to ešte tak nevnímali, ale manželka tiež to nemala ľahké sa kvázi pretvarovať a byť mi oporou, ale vďaka tomu som v podstate mal vždy ako keby trošku oddych z toho prípadu a to mi dodávalo potom sily sa zase tomu venovať. Takže rozdeliť možno, aj keď je to náročné a nie vždy sa to dalo, boli to bezsenné noci, tak aspoň chvíľku mať taký ten relax a proste zabudnúť na to všetko, aby človek potom vládal zase ísť plným nasadením do toho svojho teda cieľa, ako bolo povedané. Super, ďakujeme veľmi pekne. Už sa nám tu nejavia otázočky. Takže by som nechala, že ak ešte niekto máte záujem, tak budeme veľmi radi. A máme ďalšiu. Matej, je niečo vo vašej kariére, čo ľutujete? Alebo by ste spravili inak? Nie, naozaj
aj keď možno sú nejaké detaily, čo by sa dali spraviť inak, tak ja to neľutujem, ani by som nechcel, aby to bolo inak, lebo možno v danom momente by to spôsobilo, že by som absolvoval lepšie preteky, alebo že by som možno o rok skôr začal robiť 50-ku, možno o 2 roky skôr, že by som už na olympiádu do Pekingu išiel 50-ku, tak možno by sme si povedali, že asi by to bolo fajn, ale nakoniec to vypadlo takto skvele, takže možno keby to vtedy zmeníme, tak potom tá moja kariéra by išla úplne inak. Takže ja nezvyknem nič ľutovať a naozaj je všetko tak, ako má byť. Aj to zlé, aj to dobré. A v podstate je to vždy len taká hypotéza, takže radšej sa s tým vôbec ani nezapodievam a radšej pozerám dopredu alebo na prítomnosť. Ale potom je k tomu taká otázka, že predsa len, že keby ste mohli dnes poradiť malému Matejovi, ktorý by len začínal chôdzu, že čo by ste mu zakázali robiť? Že či niečo také teda je? Nie, určite by som mu nič nezakázal, ani by som mu nejak neradil, aby robil niečo inak, lebo zase hovorím, možno by to nevypadlo takto. Možno by som bol lepší tie nejaké prvé roky kariéry, keby mám tie skúsenosti spätne. Ale možno by to nedospelo práve k tomu vrcholu. Takže ja by som mu len poradil, nech robí, čo ho baví, nech je zodpovedný, nech maká a že to bude dobré, že tie výsledky prídu, nech je len trpezlivý. Takže len to, čo som aj robil. A otázka potom taká na naše deti. Ako myslíte, je dobre pomôcť deťom držať sa cieľa? V dnešnej dobe je to veľmi náročné tým, že majú naozaj kopec možností. Dosiahnuť nejaký cieľ je vždy náročné. Aj keď možno pre nich je predstava, že budú youtuberi a budú mať neviem koľko followerov úžasná a chceli by to dosiahnuť, ale aj to není sranda dosiahnuť a je to kopec roboty. Plus, keď im niečo nevíde, alebo majú pocit, že to začína byť ťažké, a ten šport je úplne krásny príklad, lebo vy keď začínate ako možno 7-8 ročné dieťatko športovať, tak je to super zábava, všetci s vami hrajú. Keď máte 10-11, tak už je to síce náročnejšie, už možno je väčšia treba disciplína, ale stále je to také, že sa rešpektuje tie pocity dieťaťa, ale už keď bude 13, 14 a potom už ešte neskôr v tom juniorskom veku, tam už je to naozaj že drina. A keď to dieťa zistí, že prečo by som ja mal robiť drinu, keď môžem robiť niečo iné, tak potom nám uchádzajú či už zo športu, ale to platí aj pre mnoho iných vecí. Takže naozaj veľmi náročná otázka a neviem, či ja som úplne ten odborník na to, ale zase by som len využil tie svoje skúsenosti. Keď si dieťa vyberie niečo, čo naozaj má rado, tak verím tomu, že oveľa ľahšie to sa udrží pri tom dosahovaní toho cieľa. Takže to je ten prvý predpoklad a samozrejme je tam veľmi dôležitá podpora. Nie nejaké nútenie, aj keď niekedy to možno treba aj nejaký ten jeden tréning to dieťa aj neviem, donútiť, ale proste ho motivovať k tomu, že je to dôležité, aby si absolvoval ten tréning, aj keď sa ti možno nechce, alebo aj keď prší. Takže niekedy tá podpora musí byť aj takáto, ale naozaj pre mňa je veľmi dôležité, aby tam bola tá podpora rodiny, aby sme im ukázali, že to, čo robí, dáva zmysel a v ťažkých chvíľach ho podržali a byť takými správnymi motivátormi. Ale hovorím, je to skôr z mojich skúseností a dnešná doba je v tomto veľa náročnejšia, ako v tých deťoch udržať to zameranie na nejaký konkrétny cieľ. A teraz sú tu také otázky, ktoré pozerám, že presne by som to tak akože položila tieto otázky a ja v rámci toho, že mám dceru presne v takom období a tiež v nejakom športovom výkone. Čo by ste poradili mladým, ktorí sa chcú venovať vrcholovému športu, ale bojujú zo seba spochybňovaní? No, vypočuť si možno ten môj príbeh, kedy aj ja som s tým bojoval, kedy by som ani ja nepovedal, že budem ja ten úspešný. Naozaj je to len o tom, že treba byť trpezlivý a treba preto niečo aj samozrejme spraviť, obetovať. Nie vždy sa tie výsledky ukážu hneď, ale práve preto to netreba vtedy zabaliť a treba mať v sebe aj tú odolnosť a vytrvalosť. Samozrejme je potom otázka, že kde je tá hranica, kedy už sa ide ako keby proti múru, lebo zase povedzme si na rovinu, nie každý môže byť úspešný športovec. Ja som spomínal, že som nebol nejaký talent, ale nejaké tie predpoklady som musel mať, ak som sa stal olympijským víťazom. Takže nie každý môže byť športovec na vrcholovej úrovni, ale každý môže byť športovec taký, že ho to baví, že ho to naplňa. Takže ak to k tomu dieťaťu ešte stále prináša radosť, aj napriek tomu, že už možno aj ten tréner, aj tí rodičia vidia, že možno z toho nebude nejaký olympijský víťaz, ale treba ho podporiť aj napriek tomu, lebo ten šport dokáže aj tak veľa dať.
Čiže tam sa ťažko vlastne určuje to, že keď má dieťa tú krízu, keď danú činnosť naozaj má rado, že kedy je ten moment ho ešte podporiť, alebo kedy už teda povedať, že fakt tak Hej. nechajme to Ale tak. myslím, že keď sa bavíme o deťoch v školskom veku, tak tam je vždy čas ešte, aby dosiahli niečo pekné a aby sa tomu športu venovali. Bavíme sa o tom, že prelom strednej a vysokej školy, kedy už asi naozaj, ak má byť niekto úspešný, tak tam už o tom vie, že či na to má alebo nie. Ale popri tej strednej škole podľa mňa nič nebráni tomu, aby deti športovali, aj napriek tomu, že nemajú tú vidinu, alebo že už aj my vidíme a tréner vidí, že to není ten predurčený talent, ktorý možno bude nejaký úspešný vrcholový športovec, ale minimálne do toho veku, konca strednej školy, je dobré, keď tie deti pri športe zostávajú a že keď ich to baví, tak duplom. Tu je taká otázka, ktorú mňa teraz vlastne zaujíma, že či to naozaj tak je, lebo som to tak, ja napríklad nevnímala z vášho príbehu, že kedy ste prvýkrát pochopil, že byť najlepší znamená byť často sám. Áno, tiež si myslím, že u mňa to až tak neplatilo a mal som to šťastie, naozaj možno aj tým, že tá kariéra bola veľmi postupná, že tí ľudia okolo mňa neboli kvôli nejakému úspechu alebo že by som nemal okolo seba priateľov, ktorí naozaj boli mojimi priateľmi, boli priateľmi Mateja Tóta, neboli priateľmi olympijského víťaza a takisto rodina a všetko okolo toho. Takže ja som nemal ten pocit, že by som musel byť sám. Dokonca aj pri tej najväčšej popularite som fungoval ako bežný človek. A z začiatku to bolo náročné, ale potom si tí ľudia zvykli a de facto ja som nemusel nič nejak obmedzovať v tom svojom živote a mohol som fungovať naozaj v tých svojich aj komunitách, aj bublinách, ale aj bežne s bežnými ľuďmi. A málo kedy som mal ten pocit, že som sám. A keď som bol sám, tak som to naozaj bol sám, pretože som to chcel. A v tom je zase výhoda vytrvalostného športu, že keď potrebujete byť sami, tak si idete zatrénovať a tam máte hodinku, dve úplne na zladenie tých myšlienok. Ale stále si myslím, že oveľa radšej som trénoval v skupine, kde sme mohli skôr debatovať, ako sa ponárať do svojich myšlienok. A čo vám pomáha udržať si vnútorný pokoj a rovnováhu pri športe, ale aj mimo neho? Asi to, čo som už spomínal, že rodina a taký ten odbremenenie, a teraz sa vraciam späť v čase, keď som bol športovec, lebo predsa už nejaký ten rôčik som teda vyslúžilý športovec a dôchodca športový, takže vraciam sa trošku späť v čase a vtedy, tak ako som spomínal, to bol ten taký ten ostrovček normálnosti. Aj keď je pravda, že rodina sa mi prispôsobovala takmer vo všetkom. Keď som mal tréningový plán alebo kalendár, keď som vedel, že kedy sú vrcholné podujatia, kedy sú sústredenia, tak aj všetky bežné oslavy sa podľa mňa prispôsobovali, aby sme boli čo najviac spolu. Ale práve keď som prišiel z tréningu, keď som prišiel z nejaké akcie, kde naozaj ľudia ma tlapkali a hovorili, aký som super, tak som prišiel domov a tu mi to nikto nemusel hovoriť a skôr sme žili úplne normálne ako predtým. A pre mňa toto bolo dôležité, mať takú tú kompenzáciu toho života, ako keby na verejnosti alebo niekde, kde častokrát to bolo náročné, hlavne v tom čase, keď tá popularita bola najvyššia, ale práve tu doma, a nielen tu doma s manželkou a s deťmi, ale aj širšia rodina, naozaj tam človek sa nemusel nejak venovať myšlienkam o športe a rozoberali sme úplne všetko ostatné, takže vždy tam nejaká tá kompenzácia bola. OK. Potom tu máme aj také otázky, že ako by ste zmenil podľa vášho názoru systém podpory v slovenskom športe, ale priznám sa bez mušenia, že toto sa mi asi úplne tak nechce teraz rozoberať na tomto našom fóre. Áno, to by som sa asi veľmi rozohnil, takže, ale nie, ja veľmi stručne, myslím si, že na Slovensku to nie je také zlé, ako sa všetci tvárime. Hlavne ten vrcholový šport si myslím, že je na veľmi slušnej úrovni. Chýbajú tam nejaké detaily, za mňa najmä takéto vedecké bádanie. Myslím si, že pri tých deťoch to už robíme celkom slušne, že je kopec projektov, kde tých detí sa snažíme sa im venovať na dobrej úrovni. Aj Športová akadémia Mateja Tóta je toho príkladom, ale aj kopec ďalších veľmi pekných projektov. Kde trošku zaostávame je ten stred, kde naozaj strácame trénerov, kvalitných trénerov, ktorí by sa venovali práve tej mládeži, ktorá je veľmi podstatná, aby sme ju podchytili a aby sme k tej špičke doniesli trošku viac tých športovcov. Takže v tomto to vidím tak veľmi stručne, čo sa týka slovenského systému športu.
Dobre, a ďalšiu máme, lebo to ste vlastne tak na začiatku spomenuli, ale nepovedali ste niekoho konkrétneho, takže máme takú otázku, že mali ste niekoho, kto bol pre vás najväčšou životnou motiváciou? Neviem, či to Čo bola ani jedna nie osoba. športovou, možno nemusí byť úplne športovou. Áno. V tých začiatkoch taký ten úplne akože klišé vzor, tak bol Jozef Pribrinec ako No. olympijský víťaz a to som videl pred sebou. Ale pre mňa dôležitým človekom bol teraz už môj švagor, Peter Korčo, ktorý bol vlastne slovenská jednotka, keď ja som prišiel do Dukly Banská Bystrica. A nebolo to teraz ani z toho športového hľadiska, aj keď zliadal som k nemu, ale on bol taký prvý pionier toho prechodu tých systémov, lebo dovtedy systém slovenského športu, československého bol v podstate komunistický, respektíve socialistický a tam v podstate ten šport sa robil naozaj na úplne inej úrovni. O všetko mali športovci postarané, mali trénera, lekára, fyzioterapeutov, všetky sústredenia mali hradené, ani nevedeli, koľko čo stojí, proste len mali sadnúť do auta, do lietadla a išli na sústredenie. A práve Peťo bol prvý, ktorý prišiel do tohto systému už nového, kde na toto už neboli ani peniaze a začalo sa riešiť taký ten športový manažment. Každý ten športovec začal byť trošku aj manažérom, trošku trénerom, trošku fyzioterapeutom a práve v tomto bol Peťo pre mňa vzor, že si to dokázal nastaviť tak, aby to fungovalo, plus aj to, že myslel na zabezpečenie seba ako športovca, aj napriek tomu, že my ako chodci sme nezarábali nejak veľa, tak pre neho bola priorita, aby mal vlastné bývanie, aby sa nejak postaral o rodinu a tak ďalej. A plus vzdelávanie tiež, že nie je to len o športe, ale že treba myslieť aj na školu. Takže v tomto on bol pre mňa taký ten vzor, ako nebyť ten športovec, ako možno niektorí z nás si škatulkujú, že je to športovec, ktorý nič nevie a vie len povedať tak určite, ale že treba myslieť aj na vzdelanie, aj na zabezpečenie a vedieť si to nejak tak manažovať. Ďakujeme. Potom tu mám takú zaujímavú, že rada by som sa opýtala, ako ste sa dokázali skoncentrovať pred dôležitým výkonom. Je nejaká metóda, ako pomôcť aj deťom s koncentráciou a pracovať so stresom pred dôležitou udalosťou? Pre mňa šport, alebo výhoda športu, jedna z tých najväčších benefitov bolo práve zvládanie stresu, že šport ma toto naučil. A bolo to len na mojej skúsenosti. Mal som aj nejaké cvičenia psychologické, so športovým psychológom mi tedy nastavil nejaký autológny tréning, kde som sa snažil uvoľniť to vnútorné prostredie, vnútorné hladké svalstvo, aby som nebol taký v strese, lebo ja som bol zo začiatku taký ten stresmen, ktorý na tréningu fantasticky a potom preteky nevyšli, hlavne v tom mládežníckom veku. Ale práve vďaka tej skúsenosti, že ja mám natrénované, som super pripravený a len kvôli stresu to pokašlem, tak prišla taká analýza vnútorná a tedy som si povedal, že nie, keď mám natrénované, tak proste nebudem stresovať a budem sa snažiť naozaj myslieť pozitívne a tešiť sa na preteky. A keď som toto dokázal zmeniť, tak potom prišli úspechy a zrazu to bol pre mňa ten moment skúsenosti, pozitívnej skúsenosti, ktorého som sa držal, ktoré som si povedal, tam to vyšlo, prečo by som zase stresoval. Takže takto postupne som dokázal odburávať ten stres a v tomto vnímam šport ako najväčšie pozitívum, čo mi do života dal, do toho bežného života. Lebo keď som išiel na maturity, tak všetci moji spolužiaci boli nervózni a ja som v podstate bol úplne v kľude, lebo som vedel, že som pripravený a že to nemôže dopadnúť zle. A to isté platí možno aj v škole pre iné deti, aby boli vlastne v pohode, keď sú pripravené, nemajú prečo byť nervózne. A aj keby to nevyšlo, tak vždy je možnosť si to opraviť alebo sa zlepšiť a viac na tom pracovať. Takže ja už potom, keď som bol v tej najväčšej kariére, keď prichádzali tie úspechy, tak som mal tak zautomatizovaný systém prípravy na preteky, že to bol taký ten môj rituál. Už od večere, príprava, občerstvenia, ranné vstávanie a všetko okolo toho. Ja už som bol ako v nejakom tuneli a proste už ma nič nevyrušovalo a išiel som si ako keby za tým, že som sebavedomý, tak správne a samozrejme aj s pokorou, lebo tá trať, tá 50-kilometrová to vyžaduje, nebyť veľmi namyslený, lebo tam sa môže všetko pokaziť, ale naozaj mať ten pocit skôr tešenia sa na ten výkon a na to dôležité, čo má prísť, ako nejaký stres z toho, že čo keď to zle dopadne. Super.
A potom je tu taká tradičnejšia otázka. Čo by ste poradil učiteľom, ktorí chcú rozhýbať deti v škole? No, opäť náročné, a keď si myslím, že v škole, hlavne čo sa týka prvého stupňa, tak ešte tá šanca tam je ich rozhýbať a byť taký ten správny motivátor a ukázať im aj vlastným príkladom. Aj my sa snažíme vlastne v akadémii školiť učiteľov a ukázať im takú inú formu trošku motivácie tých detí. A čo je veľmi dôležité, je samozrejme taký ten pozitívny príklad, ale nie tak teraz učiteľ, že má teraz tváriť sa ako najväčší športovec, ale skôr tým deťom ukázať, že nejaká forma telesnej výchovy alebo športu vie byť zábavná, že im to prinesie pozitívne emócie. A sú rôzne hry, ktoré tie deti bavia, a my máme na to asi 2 metodiky, neviem koľko, 200 strán rôznych cvičení takýchto. Takže naozaj nájsť taký ten spôsob, čo tie deti naozaj baví a čo im prináša radosť, tú pozitívnu emóciu. Takže toto je asi najdôležitejšie. Hovorím, na tom prvom stupni je to trošku ľahšie. Viem si predstaviť už ten druhý stupeň, a keď tie decká majú už veľký názor a sú znudené a nebaví ich nič, tak tam je to oveľa náročnejšie a necítim sa byť v tomto taký odborník, ale viem, že pri tých malých deťoch platí práve toto, ukázať ten pozitívny príklad, čo im to môže priniesť. A potom tu máme dotaz od rodiča. Prosím, poradte, vysvetlite, ako rozpoznať u dieťaťa, že ho baví nejaký šport. Čo je pre mňa ako rodiča smerodatné. Napríklad sa nám stávajú aj situácie, že dieťa krátkodobo vykazuje nezáujem o danú aktivitu, no keby sme rozhodnutie nechali len na ňom, tak by sme nezistili, že išlo len o krátkodobý výkyv. Čiže vlastne ako vedieť asi nasmerovať nejakým spôsobom to dieťa správne na šport. Čo si možno všímať. Veľmi dôležitý je v tomto vek, lebo ja som toto prežil, keď som mal 13 rokov, čo už je podľa mňa relatívne dosť neskoro. A aj preto my sme tú športovú akadémiu zamerali na všeobecnú športovú prípravu, lebo naozaj veľmi ťažko je v tom veku 7-8 rokov vedieť, či chce byť futbalista, hokejista, atlet, či vôbec chce byť športovec. Samozrejme, tieto deti väčšinou sa dokážu nadchnúť, minimálne krátkodobo, že či už je to tréningová skupina, že tam má kamoša, alebo tréner dokáže zaujať, je šikovný, tak väčšinou tie decká sa vedia nadchnúť, ale je podľa mňa tedy ešte veľmi skoro na to, aby sme aj my ako rodičia vedeli, že za prvé to chce robiť, že ho to naozaj baví a že to bude chcieť robiť, aj keď sa bude viac makať. Takže aj preto by som to nejak teraz opačne, vtedy som ho radil k mladším, ale teraz by som to skôr nechával na neskôršie rozhodnutie, keď to dieťa už je naozaj vyspelé na to, aby si to dokázalo uvedomiť a aby nepotrebovalo práve takéto presvedčenie rodičov, ale však ťa to baví, alebo však ťa to bude baviť o rok. Samozrejme, tak ako som aj ja spomínal, že niekedy to dieťa treba podstrčiť a netreba, keď po mesiaci tréningu povie, že ho to už nebaví, tak povedať OK, tak nemusíš, ale skúsme práve prekonať nejaké obdobie a trochu tak možno apelovať na tú disciplínu, ale keď sme sa na to dali, alebo dal si sa na to, chcel si to robiť, tak ešte vydrž, dať si nejaký možno cieľ, že pozrieme sa na to pol roka, alebo ďalší mesiac, či ťa to ešte nebude baviť, ale kým to nemá to dieťa 12 rokov, alebo minimálne 10 rokov a viac, že už vie si to tak nejak zvážiť, tak by som toto nejak nesilil, že musíme ho presviečať, že ale však ťa to baví. OK. A ešte tu máme nejakú otázočku. Ako pomôcť dieťaťu s frustráciou z neúspechu? Tak je to niečo podobné ako v škole. Asi sa každému rodičovi stalo, že niekedy niečo nevyšlo a prišla zlá známka a to dieťa častokrát je frustrované, hlavne keď bolo pripravené. A to isté je aj v športe. Niekedy sa to stane a treba ho len v tomto podporiť a ukázať mu, že keď bude sa naďalej pripravovať, keď bude poctivo trénovať, že určite na budúce to bude lepšie a že prídu lepšie výsledky. A hlavne v tom mladšom veku nie je veľmi porovnávať s inými rovesníkmi, lebo naozaj tá vyspelosť jednotlivých detí je veľmi rôzna a niekto môže byť šikovný v 10 rokoch už pomaly ako 12-ročný a niekto naopak trošku zaostáva, takže skôr sledovať a možno aj s trénerom sa dohodnúť a vypýtať si aj tie jeho čiastkové výsledky. Keď to zoberiem v atletike, keď niekto na 60 metrov je 5. a je z toho sklamaný, že nemal medailu,
ale vieme mu povedať, ale však pred mesiacom si bežalo pol sekundy pomalšie a teraz si sa zrýchlil, tak aj v tomto vie to dieťa sa nadchnúť. Hovorím zase, neviem o akej šírke detí sa, alebo vekovom rozptyle sa bavíme, ale myslím si, že dokážeme to dieťa motivovať, a dokážeme nájsť niečo pozitívne v nejakom tom období, s čím ho dokážeme ešte nakopnúť, aby to nevzdávalo, aby nebolo frustrované z toho, že možno prehralo alebo že nezískalo nejakú medailu. A tam k tomu asi je aj to ďalšie, že v podstate, keď na to mám aj ja tiež skúsenosť, že napríklad chlapci, keď chodia na futbal, tak majú radi ten tréningový proces, ale v tom veku tých 11 rokov napríklad, že naozaj neradi chodia na zápasy. Že sú aj také, že tá súťaživosť ako keby v určitom veku tam nejak, no nemajú to radi. Jednoducho majú radi ten tréning a to všetko okolo toho, ale si myslím, že povedzte vy, ale za mňa je to super hlavne, že sa hýbu, že majú tú chuť k tomu športu. Určite, a to je možno aj taká všeobecná rada pre všetkých rodičov, že nechcíme od detí vo veku 7 až možno 12, možno ešte aj neskôr, vrcholových športovcov. Naozaj tu má byť tá motivácia, že robím niečo pre svoje zdravie, že sa hýbem, že ma to baví, že ma to naplňa, a nedávajme si ani my rodičia, ani deti nejaké veľké megalomanské ciele, že on bude Ronaldo a bude, ja neviem, zarábať veľké milióny, alebo že bude ako Dominika Cibulková alebo Ben Hale hokejista. Takže naozaj hlavne v tomto veku veľmi opatrne s tou nejakou veľkou motiváciou. Naozaj snažíme sa skôr nájsť tie drobné pozitíva. A čo sa týka tých súťaží, sú zase typy, ktoré majú radi práve súťaženia, nemajú radi tréning, ale v tomto veku je úplne normálne, že tá súťaž im prináša určitý stres. Opäť môže to byť spôsobené aj možno trénerom alebo aj tlakom na trénera, ktorý potom tlačí na nejaký ten úspech a nejaké výsledky od tých detí, ktoré na to ešte možno nie sú pripravené. Takže v tomto treba byť veľmi opatrný, a aj preto by som nejaké veľké megalomanské očakávania v tomto veku ešte nedával tú latku nejak vysoko. Naozaj to má byť hlavne o radosti, hlavne o tej pozitívnej emócii, práci, takej dlhodobej práci, a potom z toho už v tom ďalšom veku, keď to dieťa sa vyprofiluje, že to aj chce a že vidíme tam nejaký potenciál, tak potom sa môže začať tlačiť na výsledok. Ja by som to touto peknou bodkou, keď ste to takto pekne zhrnuli, vlastne aj celé za dnešný deň a večer skončila. Veľmi pekne chcem poďakovať všetkým rodičom, učiteľom, podporovateľom detí, ktorí sa zúčastnili tohoto webinára. Samozrejme vám, Matej, veľká vďaka, že ste si na nás našiel čas a že ste s nami absolvovali túto našu tému. Za mňa naozaj, že v podstate, keď sme spolu, tak sme silnejší, hej, že naozaj tá odolnosť sa buduje hlavne fajn v rámci, keď máme okolo seba tie zdravé vzťahy. A týmto by som sa teda so všetkými rada rozlúčila. Popriala ešte veľmi pekný večer, majte sa krásne a budem veriť, že v rámci Dňa duševnej odolnosti sa minimálne túto s rodičmi a učiteľmi ešte aj na budúce stretneme. Ďakujem a pekný večer. Ďakujem aj za pozornosť. Krásny večer všetkým. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Dovidenia, ďakujeme. Ďakujeme.